Amerikon is mušina v tele, tam je namuka, da se sakanjom tebi babino, na? Sada cam am făcut redă, nu îi scot acai, ca la more, tu ce afulă riconez la Ja, ta naștile sa de muca. Vam yazga, lingi chalez je kennes. Skuši nošte koda te bici. Auja vicina nu pe odi matrica. Hai, na matricne. Ta savo psalpes per. Rikonj. Rikonj. Metko ložinjo mode rikonj. Da matrica i more. Uja. Oh. Pušči rikonj. Dobrý deň, je poradne oddelenie, prosím. Dobrý, sorry, ja som sa, neviem, bo inde volám, prepáčte. Porodné výčina, v Kajúču japašťom tele. Detke me uložinjom, rikonj jedna. Uže. Buď rikonj vaj pesa. No. Skušna, da. Ja volám ohľadom, hau. Počkajte, na žena chcela, kedo. Dobrý deň. Dobrý. Chcem vybaviť pasport, rodný list. A pre koho napríklad? Pre... Hau, rikoň. Pre psa. Pre psája. Psája. Psa? A pre psíka, hej, dobre. Tak môžete prísť kedy chcete, tu mám otvorené ráno, začíname o 8 do 4. Aj... A to Ja... je moje slovo, to je na Piesmanov 19. Počkaj, daj. Kajo dahin. Na Romane Slováčika. Piesmanova 19, to je, smier na mier. Puči odekaju langomuš. Pučal če ode kajo langom. Ta navaki Romane, sta nachela tut. Tam gdje je langi. Čo to je langy? Langi stojí, ne? Ja taká socha, taký holý muž, Hej, horí. No oproti tejto soche musíte prísť tam na také tmavé hnedé dvere tam sú, viete? Čo mám zobrať aj pesa? Prípade si aj zoberte psíka, bo potrebujeme ho aj očkovať, a neviem, keď chcete ísť odcestovať do zahraničia. Keď si pes Bez počký. očkovacieho preukazu nemôžete prísť. Do druhého iného štátu, ako napríklad do Írska. Koľko platiť? Tak momentálne treba vám národný list 10 korunový kolek. Inekcia stojí 50 eur, prosím. Savo koliko spenov. A cestovný pás potrebujete ešte plus 30 eur. Hente nasíďa. Teta, no normálne rozprávaj. Nie fes. Že potrebujete na cestovný pás 30 eur. Očkovacia Tuđo da koliko, s halnim riminč. A to čo je ten kolík? Ten kolotoč? Kolík, to je taký kolok, čo môžete prejsť cez hranice. Hraničné? Kolikos? Hraničná. Co dá po vašom mašinu? Co? To na mašinu? Ja neviem, jak vy chcete ísť, ale podľa toho musíme dať informáciu, do jakého štátu vy chcete ísť. A me kaj sú? Nažno, vyčíná, pajpe. Aj, vyčina. Do Ameriky, alebo do Barcelony, alebo kde napríklad, jakého štátu. Ma dilinjajo pe vyčíná. Na Pepsi. Vyčíná, paj. Irland. Vyčíná, Irland. Irland. No tak potom treba vám 10 korunový kolek. Časa koliko? Kolík, ale on má taký veľký kolík. No tak príďte s tým tu a my vám tu dáme už informácie. Ale Príď aj zajtra. My vás môžeme aj zajtra objednať. ja zobrať na ruky, alebo ona chodí sama, 4 nohy má. Tak si ho zoberte, že to je psík, ale jak vy ho zoberte? Daleno. Už mu Romsač, ty terla. Podarodujú, bo tu Romsač. Ale me som Rom. Na Romane, Spensováčika. Ja, Slovensk. Hello, ja som Rom.
Cigána. No typický Rom, to mňa to nezaujíma, typický Rom, alebo typický, čo nevedia, po nejaký slovenský rozprávať. Hen bo tu daraz bolo na kameni, že ani búča teda nie na chajostu. Ale to nedávať robotu. No, tu na den búča, ale Rome, nám je dapuča, či kela rodno il. Vy nedáš robotu, Roma. O akej robote vy teraz hovoríte? S kým sa teraz rozprávam? A či pučníku udravla o rodno ilavri. Či vy otvoríte rodný list? Áno, príďte tu s tým synkom a hotovo. Ale po Roma narušil. Ale je vy nerušen na Roma. Neviem, prečo by sme sa nevali na Romov. Ale My nie sme diskriminácie, my nediskriminujeme nikoho. ja som cigáň, aj Rikoň je cigáň, Ja čierny. to nezaujíma, či ste Roma, alebo či ste Bielý, či ste Afričan, či ste Japojec. Ja to úplne nezaujíma. Keď chcete, príďte, keď chcete. Hen, či nehale s kým tajsa. Ja vám volám zajtra. Na papus. No, prezavolajte mi Hen, či zajtra, nehale a papus. môžeme vám aj vás objednať. Bude volať papu. Dobre, ďakujem pekne. Dovidenia. Just Ahoj. in, ništa.